Tento program obsahuje audiokomentár. Veľmi sa teším, že tu dnes s vami môžem byť. Niektorí z vás vedia, že som pred 5 mesiacmi podstúpil transplantáciu pečene. Steve Jobs zomieral. V máji v roku 2011 ho dlhoročný rival Bill Gates navštívil v jeho dome v kalifornskom Palo Alto. Išlo o poslednú rozlúčku dvoch mužov, ktorí utvárali svet počítačov a od základu zmenili náš spôsob života. Zmierenie dvoch gigantov 20. storočia uzavrelo príbeh, ktorý sa začal pred 35 rokmi. V istom zmysle sme vyrastali spolu. Narodili sme sa v tom istom roku. Boli sme naivní optimisti a vybudovali sme veľké spoločnosti. Väčšinu času sme si konkurovali, ale vždy sme si udržali vzájomný rešpekt a úroveň komunikácie. Aj keď už bol Steve chorý, bol som ho navštíviť. Steve Jobs, muž s pestrým životom, zázračné dieťa, rebel, z ktorého sa stal akýsi New Age guru moderných technológií. Bill Gates, najbohatší muž sveta, neúnavný snaživec s veľkolepými snami. Dve supernovy, ktorých synergia a rivalita viedli k vzniku binárneho systému. Dvaja zanietení a absolútne protikladní muži. Či boli priatelia? Nemyslím si, že by si volali a povedali: počuj, mám narodeniny, všetko najlepšie. Podľa mňa nešlo o tento druh vzťahu. Microsoft je skrátka ako McDonald. Spoločné mali iba to, že obaja odišli zo školy, aby uskutočnili svoje vizionárske sny. Nikdy nepôsobili v jednej spoločnosti, no stáli za zrodom tohto odvetvia. Na jednej strane hippisák, na druhej šprt. RTVS uvádza dokumentárny seriál Rivali. Jobs versus Gates. Hippisák a šprt. Príbeh Gatesa a Jobsa vypovedá o najpôsobivejšom dueli v dejinách priemyslu, o veľkolepom súboji Macov s PCčkami. Hippisák Jobs a šprt Gates doslova predurčili budúcnosť počítačov. V 70. rokoch boli Jobs a Gates ešte tínedžeri. Videohry len prichádzali na trh. Svet počítačov tvorili obrovské stroje, superpočítače, ktoré si mohli dovoliť len najväčšie firmy. Trhu dominovala americká nadnárodná spoločnosť IBM. Billa Gatesa, ktorý pochádza zo Sietlu z dobre situovanej rodiny, počas stredoškolského i univerzitného štúdia bavilo s priateľom Paulom Allenom vymýšľať počítačové programy. Bill Gates a Paul Allen chodili na Harvard. V knihkupectve na námestí narazili na časopis Popular Electronics z januára 75, ktorý mal na obálke fotku mikropočítača Altair. To bol výstrel z pištole, ktorý pre nich odštartoval preteky. Altair bol dinosaurom medzi osobnými počítačmi. Bol to nedokonalý prístroj s množstvom páčok a diód. Za svoje znovuzrodenie vďačil Gatesovi a Allenovi. Vytvorili preň programovací jazyk BASIC a obdarili ho tak inteligenciou. Bol to revolučný krok. Fascinovali ich programovacie jazyky. Cieľom Gatesa a Allena bolo ovládnuť biznis s jazykmi pre osobné počítače. Preto odišli z Harvardu. V apríli 1975 Gates a Allen založili spoločnosť Microsoft, aby mohli predávať svoju verziu Basicu, ale najmä vyvíjať nový softvér pre budúce počítače. V tom istom roku, ale v kalifornskom Palo Alto, sa dala dokopy iná dvojica, Steve Jobs a Steve Wozniak. Dvaja stredoškoláci so záujmom o nové technológie. Aj pre nich znamenal Altair začiatok veľkolepej cesty.
Steveovi Wozniakovi sa Altair nezdal dosť elegantný. Mal priveľa čipov a bol príliš veľký. V mysli mu skrsol nápad, že by dokázal zostaviť počítač, kde by bolo všetko na jednej základnej doske. Tak sa zrodil Apple 1. Ako prvý dokázali umiestniť všetky komponenty, vďaka ktorým počítač funguje na jedinú dosku. Mal zdroj, klávesnicu a pamäť a dal sa pripojiť na monitor. Títo dvaja priatelia vlastne vynašli osobný počítač. Apple 1 bol Wozniakov nápad. Navrhol ho on sám. Keď ho ukázal svojmu dobrému priateľovi Steveovi Jobsovi so zmyslom pre marketing, ten si pomyslel, na tom sa dá zarobiť. Zatiaľ však Apple 1 vyrábali len v rodinnej garáži Jobsovcov. Bol som v podstate jediný, kto v tej garáži pracoval, prinajmenšom na Apple 1. Steve po celý čas len telefonoval. On sedel v kuchyni pri telefóne a ja som v garáži testoval obvody. Boli nadšení. Privádzalo ich do úžasu, že im ľudia platia a že dokážu zarobiť na niečom, čo navrhli. Bolo to čosi výnimočné. Rok po založení Microsoftu vznikla v apríli 76 počítačová firma Apple. Stali sa dvoma piliermi počítačovej revolúcie. Obaja boli presvedčení, že počítače sú nielen dôležité, ale že ich význam bude kľúčový. No, pristúpili k tomu veľmi odlišnými spôsobmi. Jobs sa sústredil na hardware a Gates sa zaoberal softvérom. Ich východiská boli teda rozdielne, ale obaja boli veľmi cieľavedomí a verili, že tým, čo robia, zmenia svet. Kým Gates pokračoval vo vývoji Basicu, dvojica zo Silicon Valley sa posunula ďalej. Wozniak vyvinul Apple II a Jobs zháňal investorov, aby ich mladá firma mohla rásť. Steve sa zoznámil s Mikeom Markulom. Mike bol bohatý a páčilo sa mu, čo u Steva videl. Vytvoril biznis plán. Dal dokopy peniaze, zapísal Apple do obchodného registra a najal členov predstavenstva. Vďaka tomu sa spoločnosť Apple rozbehla. Na kalifornského podnikateľa Markulu urobil Jobs dojem a tak investoval do Apple $250,000. Firma začala rásť a presťahovala sa do Cupertina, kde má dodnes hlavné sídlo. Koľko máte kalkulačiek? Asi 2. Aha, a využívate bankomaty? Isté. Život vás už navádza na to, aby ste sa túto techniku naučili používať. Nejde o víziu z Orwellovho románu 1984. Ten vývoj bude postupný a veľmi humánny. Jobs a Wozniak predstavili nový počítač na jar v roku 1977. Na výstave v San Francisku sa Apple II stal hitom. Apple II bol obrovským krokom vpred. Šlo o prvý skutočne použiteľný osobný počítač. Pokladal som ho za malý zázrak. Dalo sa s ním robiť takmer všetko, ak ste boli dosť kreatívni. Apple II bol prvý osobný počítač navrhnutý pre širokú verejnosť. Predával sa fenomenálne. Stelesňoval počítačovú revolúciu, mal však vážny handicap a tým, kto poznal riešenie, bol Bill Gates. Wozniak napísal verziu Basicu, ale ten nebol úplne dokonalý. Chýbali mu určité aspekty. Začali hľadať inú verziu Basicu pre mikroprocesor použitý v Apple II. A Microsoft takou disponoval. Preto sa skontaktovali s Billom Gatesom. Basic od Microsoftu doplnil to, čo Apple II chýbalo. Išlo o prvú spoluprácu Gatesa s Jobsom. No koncom 70. rokov sa vďaka úspechu Apple II pozornosť sústreďovala len na Jobsa.
V roku 1980 Apple vstúpil na burzu. Išlo o jednu z prvých verejne obchodovateľných firiem v sektore osobných počítačov, ktorej akcionári zbohatli. A to upútalo pozornosť ľudí. Aké je to zbohatnúť? Veľmi zaujímavé. Moje imanie predstavovalo čosi vyše $1 000 000, keď som mal 23 rokov. Vyše 10 miliónov, keď som mal 24 a viac než 100, keď som mal 25. Ale najmä v tejto fáze života to pre mňa nebolo najdôležitejšie. Najviac mi záležalo na firme, na ľuďoch a na našich produktoch. Produktami bol posadnutý aj Bill Gates. Jeho vízia sveta sa točila okolo softvéru. Mnohí predpovedajú, že vzniknú obchody so softvérom podobné dnešným obchodom s hudobnými nosičmi a že ich budú tisíce. S týmto názorom sa stotožňujem. Prvým produktom Microsoftu bol Basic. Predali ho Apple, Radio Shacku i Commodore. To všetko boli Gatesovi zákazníci. Už vtedy obchodoval s každým, kto sa snažil o výrobu osobných počítačov. Ako prvý prišiel s predstavou, že softvérová firma môže fungovať nezávisle od výrobcov hardvéru a že môže produkovať vyšší zisk. Apple bol veľký slon a Bill Gates bol myška. Gatesovi, ktorý vynikal dôvtipom a schopnosťou strategicky uvažovať, sa podarilo vypracovať sa z tejto pozície. Sektoru osobných počítačov dominovali firmy Apple a do istej miery IBM. A on musel byť schopný dodávať im softvér, ak mala jeho spoločnosť rásť. Firma IBM, gigant v oblasti hardvéru, čoskoro vstúpila na trh s vlastným PCčkom. Bez softvéru sú však počítače na nič. A tak sa aj IBM obrátilo na mladého odborníka na tomto poli, Billa Gatesa, ktorý sa hneď chopil príležitosti. V roku 1980 podpísal lukratívnu zmluvu. Jeho nový operačný systém MS-DOS mal bežať vo všetkých počítačoch IBM. Stal sa základom PCčiek a umožňoval ich jednoduchšiu obsluhu. Zmluva z IBM bola veľmi dôležitá. Tým, že IBM prevzalo MS-DOS, sa mnohé zmenilo. Jednoznačne to bol kľúčový moment. Zrejme najrozumnejšou vecou, akú kedy v rámci počítačového biznisu Gates urobil, bol podpis zmluvy s IBM, ktorá mu zaručovala jednorázovú platbu, no umožňovala mu predávať licencie ďalším, ktorí mohli PCčka IBM klonovať. V IBM neverili, že by niekto iný bol schopný úspešne vyrobiť klon ich osobného počítača. A tak im na tom nezáležalo. Bol to majstrovský ťah Billa Gatesa. Popri kontrakte s IBM si ponechal právo predávať operačný systém aj jeho konkurentom. Bingo! Vďaka DOSu Gates zadefinoval softvérový štandard pre celý sektor osobných počítačov. Povedal by som, že do 6 mesiacov od podpisu zmluvy s IBM vedel v Silicon Valley o Microsofte každý. Začiatkom 80. rokov Jobsovi i Gatesovi len tiahlo na 30-ku, no stali sa kľúčovými hráčmi rýchlo sa rozvíjajúceho odvetvia. Začal sa príbeh osilnivého úspechu dvoch diametrálne odlišných osobností. Robert Kringsley ich oboch dobre poznal. Koncom 70. rokov s Gatesom a Jobsom spolupracoval. Z bývalého zamestnanca Apple sa stal novinár, ktorý viac než 30 rokov písal o ich rivalite. V prípade Billa šlo vždy o peniaze. U Steva o ne nešlo nikdy. Mať peniaze je fajn, no jeho nikdy nezaujímali. Boli protikladnými osobnostiami ako čierna a biela, hore a dole, oheň a ľad. Išlo o dvoch veľmi odlišných ľudí. Steva Jobsa som zamestnal v Atari, keď mal asi 19 rokov. Bol veľmi sebaistý a rýchlo si vás zaradil podľa toho, či ste múdri alebo hlúpi. Ak si o niekom myslel, že je hlúpy, správal sa veľmi pohrdavo, dokonca aj keď išlo o jeho nadriadeného.
Jasne si vedel určiť, čo chce. A jednoducho vás dotlačil k tomu, aby ste to urobili. Bol veľmi presvedčivý. Vynikal schopnosťou rozoznať, čo je dobrý nápad a čo nie. Rozhodne sa v mnohom spoliehal na svoj inštinkt a vnútorný hlas. Hovoril o tom po celý čas. Išlo o určitú spirituálnu dimenziu. Čítali sme mnoho kníh, ktoré sa tomu venovali. Napríklad od slávneho ruského duchovného majstra Gurdžieva, ktorý neustále hovoril o integrácii a celostnosti. Znamenalo to, že máte využívať všetky svoje vlohy a dívať sa na svet aj tretím okom. Your third eye vision. V 70. rokoch, ako mnoho členov hnutia hippies, Jobs a jeho priateľ Daniel Kotke podnikli cestu do Indie. Išlo im o akýsi rituál prestupu a hľadanie duchovnej múdrosti. Hľadali sme nejakého mudrca, ktorý by nám ozrejmil tajomstvá poznania. No nič zvláštne sme nezažili. Nestretli sme nášho osudového guru, ako sme dúfali. Steve rozprával o spirituálnych veciach a pritom dokázal byť ako človek veľmi krutý. Mal problém s nadväzovaním vzťahov. Nedokázal si ľudí pripustiť k telu. Neviem prečo. Páčila sa mu idea spiritualizmu, ale bolo preňho ťažké žiť v súlade s ňou. A Bill bol počítačový maniak. Typická kockatá hlava. Najmä v mladosti mal problém komunikovať s ľuďmi tak, aby ho chápali. Jeho rodina nevedela, čo s ním. No našiel si uplatnenie v technologickom biznise a uspel výlučne vďaka svojej inteligencii. Steve Jobs mal oveľa lepší zmysel pre marketing než Bill Gates. No nebol až natoľko technicky zdatný. Nevenoval sa programovaniu. Za to Gates vedel programovať veľmi dobre. Bill bol skrátka iný. Vychádzal z dát, z pochopenia technológií, z nápadov, zatiaľ čo Steve sa riadil tým, aký z toho mal pocit, ako to vyzeralo. Jeden bol zameraný viac technicky, druhý marketingovo. Sme jeden národ, s jednou vôľou, jedným odhodlaním, jedným cieľom. Naši nepriatelia sa môžu urečniť k smrti a my ich pochováme aj s ich zmetkami. Zvíťazíme. 24. januára uvedie firma Apple počítač Macintosh. V roku 1984 spustil kráľ marketingu Jobs prelomovú reklamnú kampaň na podporu svojho najnovšieho výtvoru, legendárneho Macintosha. Bola to vzbúra voči orwellovskému svetu giganta IBM. Po Macintoshi už nič nebolo ako predtým. Priniesol jednoduchšie ovládanie, nový dizajn. Objavila sa myš a grafické prepojenie s oknami, ktoré výrazne uľahčilo používanie. Tieto inovácie spolu so softvérom od Microsoftu, ako bol Excel a Word, viedli k ohromnému úspechu Macu. A Bill Gates sa stal kľúčovou postavou pri jeho popularizácii. Ide o úžasný stroj, ktorý predstavuje krok vpred z hľadiska využitia grafiky a rýchlosti. Veľa ľudí si ho bude môcť dovoliť. Je to veľmi užitočný počítač. Na Macu sme vo veľkom spolupracovali. Microsoft preň vyvinul mnoho naozaj úžasných vecí. Prvá verzia Excelu bola určená pre Mac. Keď prišiel Bill, bola tam skvelá atmosféra. Pamätám si pár prvých stretnutí. Uvedomte si, že vtedy sme neboli konkurenti. Brali sme ich ako spojencov, ktorí nám pomáhajú dať Macintosh dokopy. Vychádzali sme spolu dobre a v mnohom sme si boli podobní. Vitajte pri hre Rande softvéru pre Macintosh. Riaditelia softvérových firiem, mohli by ste sa predstaviť? V paródii na hru Rande, ktorú moderoval Jobs, vystupovali producenti špičkového softvéru, ktorí sa podieľali na vývoji Macu. Som Bill Gates, predseda predstavenstva Microsoftu.
Očakávame, že v roku 1984 bude polovica našich ziskov plynúť zo softvéru pre Macintosh. Softvérový magnát číslo 3. Opíšte svoju predstavu o ideálnom vzťahu s Applom. Náš softvér budeme predávať samostatne. Takže kľúčové je, aby Apple uviedol na trh dostatok funkčných štandardných počítačov. Rýchlo. Za fasádou s úsmevmi sa Jobs hral na kráľa a ku Gatesovi sa správal ako k vazalovi. Celé 2 dni, ktoré sme s Billom na Havaji strávili, nás ignorovali. Správali sa k nám ako k posledným nulám. Bolo to príšerné. S Billom sme sa šli prejsť po pláži k Diamond Head. A celý čas sme hovorili o tom, že sme urobili chybu. Sme v koncoch. Čo budeme robiť? Lotus nás zničí. Máme zmeniť názov Excelu. Bill Gates bol roztrpčený, no zachoval si prezieravosť. Slávne grafické rozhranie Macu predstavovalo budúcnosť osobných počítačov. Bez rozpakov urobil ďalší krok. Nedôveroval som Billovi Gatesovi. Ešte keď pracoval na Macintoshi, patril som k prvým v Apple, ktorí postrehli, že Microsoft klonuje Mac. Pracovali na vlastnej verzii operačného systému Macintosha. Často som telefonoval s chlapíkom, ktorý mal u nich na starosti aplikačný softvér. Pýtal sa ma na veci o fungovaní nášho softvéru, ktoré pre svoju prácu nepotreboval vedieť. A tak mi napadlo, oni kopírujú Mac. Povedal som to Steveovi, ale jeho to netrápilo. Jobs zúril, keď sa dozvedel, že Microsoft uvádza nový operačný systém Windows. Po spustení Windowsu došlo k veľmi vážnej roztržke. Zo všetkých sporov, ktoré tieto dve spoločnosti mali, toto najviac nahnevalo Apple, jeho predstaviteľov a právnikov. Som presvedčený, že to do istej miery nahnevalo aj Steva. Veľmi sa rozčúlil a jeho prvou reakciou bolo, nech sem príde Bill Gates hneď zajtra. Pomyslel som si, nemôžeš si len tak predvolať svojho konkurenta. Potrvá týždeň, kým sa stretnutie dohodne. Prekvapilo ma, keď Bill na druhý deň prišiel. Urobil na mňa veľký dojem. V miestnosti bol totálne rozčúlený Steve Jobs a 8 či 10 ľudí z Apple, no za Microsoft len Bill. Prišiel bez prievodu. Rozčúlený Steve na ňo útočil a kričal, zradili ste nás, ako ste nás mohli zradiť? A Bill Gates mu celkom pokojne odvetil, Steve, to je jeden pohľad na vec, ja to vnímam inak. Vedel, že grafické používateľské rozhranie predstavuje budúcnosť počítačov. DOS bol síce skvelý a úspešný, no uvedomoval si, že ak nepríde s Windowsom, vypadne z hry. Bill Gates prešiel do ofenzívy. Jobs to dostal pocítiť už pri obnove licencie na Basic pre Apple II, stále najpredávanejší počítač z Cupertina. Spoluprácu vystriedala otvorená vojna. Rokovali a Bill si vypýtal extrémne vysokú sumu, pričom nečakal, že ju dostane. Steve sa cítil byť v pasci a dal Billovi, koľko chcel. Predĺženie licencie na Microsoft Basic skrátka preplatil. Na tejto zmluve s Applom zarobili toľko, že peniaze navyše, s ktorými ani nepočítali, mohli využiť na medzinárodnú expanziu. Hovorieva sa, že firmy spolu neustále hrajú šach. Všetci ostatní hrali bežné partie, len Bill ich hral trojdimenzionálne. Mal už vypočítaný svoj ťah na ďalšej šachovnici na základe 3 ťahov na tej predošlej. Uvedomte si, že v súčasnosti pochádza viac než polovica príjmov Microsoftu zo zahraničia.
To by bez Apple nebolo možné. S rastúcim úspechom Gatesa sa z Jobsa stával čoraz väčší megaloman. Svet sa točil okolo neho. Vytvoril si vlastný kult osobnosti. Mac bol jeho a doslova ho uznával za svojho otca. Zdravím, som Macintosh. Prosím, sadnite si a počúvajte. S veľkou hrdosťou by som chcel uviesť muža, ktorý je pre mňa ako otec. Steva Jobsa. Ak budete hovoriť s ľuďmi z týmu Macu, povedia vám, že to bolo to najťažšie, na čom kedy robili. Niektorí možno povedia, že to bolo ich najšťastnejšie obdobie. No podľa mňa vám všetci povedia, že šlo o jeden z najintenzívnejších a najcennejších zážitkov v ich živote. To je pravda. Viete, niektoré z tých vecí časť ľudí skrátka nezvládla. Steve dokázal firmu riadiť iba tak, že mal nad všetkým kontrolu. Do toho, na čom nezáležalo, nezasahoval. Ale ak mal o niečo záujem, chodil na schôdze a dominoval tam. Všetko sa točilo okolo Steva. Páči sa to Steveovi, kedy sa stretneme so Stevom, čo asi povie Steve. Za každých okolností firmu riadil tak, že všetko ovládal. Nie ako v demokracii či v parlamente, ale ako diktátor. Veril, že malé skupiny ľudí možno dotlačiť k špičkovým výkonom. Z časti to bolo aj jeho presvedčením, že dokáže viesť na najvýš zo pár ľudí. A prečo si teda nevybrať tých najlepších? Neustále sa preto snažil zistiť, kto je najlepší. Mňa Steve Jobs vyhodil 3-krát, keď som z tej skupiny najlepších vypadol. Bol som užitočný, ale nie zasa až tak. Povedal, Cringely? Viete čo, vyhoďte ho. Zdravím, som John Scully, generálny riaditeľ Apple. V roku 1983 Jobs presvedčil Johna Scullyho z Pepsi-Coli, aby sa stal riaditeľom Apple, legendárnou vetou. Chceš celý život predávať sladenú vodu, alebo prejsť ku mne a zmeniť svet? Začali ako dokonalá dvojica, ale priemerné výsledky predaja Macu a čoraz tyranskejší Jobsov prístup viedli k rýchlemu koncu idyly. V rámci predstavenstva došlo k súboju medzi Johnom Scullym a Stevom Jobsom. A vzhľadom na to, koľko ľudí Jobs dohnal na pokraj vyčerpania a akú nevraživosť a strach okolo seba šíril, keď sa malo hlasovať, takmer všetci členovia sa vyjadrili, že budú radšej, ak Jobs už nebude v spoločnosti pôsobiť. Povedzte nám o svojom odchode z Apple. Ten bol veľmi bolestný. Ani neviem, či o tom chcem hovoriť. Čo mám povedať? Najal som nesprávneho človeka. Scullyho? Áno. A zničil všetko, na čom som 10 rokov pracoval. Jeden môj kamarát pracoval v Apple v čase, keď Steve odišiel. Všetkých zavolali von z kancelárií. Zhromaždili sa dole na parkovisku, posedávali na obrubníkoch, keď im povedali, jeden zo zakladateľov Steve Jobs opúšťa našu spoločnosť. A nikoho to nemrzelo. Povedali si, dobre, konečne budeme môcť robiť svoju prácu bez toho šialenstva okolo. Nikto sa tým netrápil. Jobs vnímal nútený odchod z Apple v roku 85 ako tragické ukončenie milostného vzťahu. Ukradli mu jeho dieťa. Krátko na to založil novú spoločnosť Next. Chcel dokázať, že aj bez Apple bude ďalej meniť svet počítačov. Sám seba pokladal za jediného génia, ktorý stál za Appleom. Môžeme to skúsiť zajtra. No teraz už musíme ísť. Ďakujem. Ďakujem, Mike. Bol to skvelý deň. Potreboval priateľov. Ľudí, ktorí by mu pomohli.
Microsoft pre Next nikdy nič nerobil, ale ani s ním nebojoval. Bill nevnímal Next ako reálneho konkurenta. Nevidel v ňom potenciál, aby mohol byť úspešný. A tak nemal potrebu s ním bojovať. Bol presvedčený, že zanikne sám od seba. Blízky spolupracovník Billa Gatesa Mike Slade prešiel z Microsoftu do Nextu. Má na túto skúsenosť trpké spomienky. Nikto si tie počítače nekupoval. Musel som sa ľuďom doprosovať. Predávali sme asi 50 000 počítačov ročne. Kto by nás bral vážne? Bolo to skrátka zlé obchodné rozhodnutie. Prvé, na čo sa pri tomto produkte treba zamerať, je používateľské rozhranie. To je asi najdôležitejšie. Ide o používateľské rozhranie Windows 2.0. Koncom 80. rokov po úspechu Basicu a DOSu si Gates želal, aby sa jeho nový operačný systém Windows stal štandardom na celom svete. Rowland Hanson urobil z Billa Gatesa najväčšiu mediálne známu hviezdu softvérového priemyslu. Zároveň je marketingovým mágom, ktorému Windows, ktorý dobil svet, vďačí za názov. Uvedomili sme si, že mienkotvorní editori už nepoužívajú výraz GUI, čo je skratka pre grafické používateľské rozhranie. Všetci hovorili o systémoch okien, keďže na monitore sa zobrazovali okná. A ja som si povedal, páni, ak hlavnú rolu hrajú okná, čiže Windows, tak tomu nemôžeme dať iný názov. Musí to byť Microsoft Windows. Windows 95 je taký jednoduchý, že si s ním poradí dokonca aj moderátor talk show. Windows bol pre Jobsa potupou. Vnímal ho ako urážku. Windows bol v priebehu 10 rokov nainštalovaný do takmer všetkých počítačov na trhu a slávil celosvetový úspech. Každý ho musel mať. Vďaka Windowsu 95 Gates a PCčka definitívne zosadili Macy z trónu. Aj dospelý chlap zaplače. Všetko, čo chcel Bill urobiť, sa prostredníctvom Windowsu pohlo dopredu. Stal sa základom pre to, čo nasledovalo. Keď vyšiel Windows 98, išlo o skutočnú revolúciu v rámci osobných počítačov. Windows beží v 90% všetkých počítačov na svete. Dnes je fenoménom a nemám pocit, že by sa to v dohľadnej dobe malo zmeniť. Vďaka fantastickému úspechu Windowsu 95 sa šprd zo Seattlu stal softvérovým kráľom a najbohatším mužom sveta. V rozhovore s Robertom Kringlim z tej doby vyjadril Steve Jobs svoje pohrdanie. Pichľavými slovami opísal, v čom sa so starým rivalom rozchádzajú. Jediný problém Microsoftu je, že skrátka nemá vkus. Vôbec nemá vkus. A to nemyslím ako malú výhradu, ale ako zásadný fakt. Som z toho smutný. No nie preto, že je Microsoft úspešný. S tým problém nemám. Svoj úspech si zväčša zaslúžili. Mám problém s tým, že tvoria treťotriedne produkty. Ich produkty v sebe nemajú ducha. Steve usúdil, že asi zašiel priďaleko. Zavolal Billovi, aby sa mu ospravedlnil. Povedal: Bill, videl som ten dokument a myslím si, že som asi nemal verejne povedať, že Microsoft nemá vkus. A Bill na to: ďakujem, Steve. Som rád, že si zavolal. Myslím si, že si to prehnal. A Steve povedal: ale to je pravda. Chýba ti vkus.
Nemal som to povedať verejne, ale sám vieš, že je to pravda. A Bill odvetil, Steve, mne možno chýba vkus, ale ty si povedal, že celá moja firma nemá vkus. Zatrpknutý Jobs sa po zlyhaní Nextu a úspechu svojho rivala znova postavil na nohy a investoval do filmového štúdia Pixar, ktoré pracovalo s počítačovou grafikou. Stala sa z neho zlatá baňa a ako obvykle, Jobs si pripísal všetky zásluhy. Pán Jobs, Pixar ste založili v roku 1986, keď ste odkúpili počítačovú sekciu Lucasfilmu. Vedeli ste už vtedy, aký má potenciál? Pixar som založil s Edom Catmullom z Lucasfilmu. Keď sme sa poprvýkrát stretli a ukázal mi, na čom pracuje, bol som unesený. Z hľadiska grafiky o roky predbehli všetko, čo som dovtedy videl. Ed mi povedal o svojom sne natočiť prvý počítačom animovaný celovečerný film. Stotožnil som sa s týmto snom. Poskytol som financie a založili sme Pixar. Tak to nebolo. Nie je to pravda. Ide o súčasť skvelého marketingového príbehu, ktorý o sebe šíril, ale skrátka to nesedí. Za Pixarom nestal Steve, len jeho peniaze. Bol presvedčivý, narcistický, výrečný, ale tu zavádzal. No keď chcel niečo predať vrátane seba, bol v tom geniálny. V roku 1995 uviedli Toy Story, prvý film vytvorený výlučne počítačovou animáciou. Bola to bomba. Toy Story vydláždil cestu Pixaru k celosvetovému úspechu. A potom Steve urobil čosi, v čom bol naozaj dobrý. Chopil sa príležitosti a uviedol spoločnosť na burzu. Na základe ničoho. Nemali sme peniaze, len ten film a vyjadrenia newyorských kritikov, že je dobrý. No Steve dokázal ten nápad využiť a predať ho. Dostal Pixar na burzu a za noc sa stal miliardárom. Apple sa ani po 10 rokoch od Jobsovho odchodu nespamätal. Spoločnosť stála na pokraji bankrotu. Mala v rukách posledné eso, návrat zázračného chlapca. Jobs sa dostal do jej čela, keď kúpila jeho Next. Keď sa v roku 96 do Apple vrátil, bol oveľa vyzretejší a rozumnejší. Zažil úspech jednej spoločnosti a pád druhej, takže prekonal svoju mladícku nerozvážnosť. Myslím si, že šlo o jeden z najúžasnejších obratov v dejinách akéhokoľvek odvetvia na celom svete. Jobs sa vrátil do spoločnosti, ktorá prudko upadala a bola vo veľmi zlom stave a dosiahol obrovský úspech. V Nexte sa stalo čosi, čo Steva zmenilo. Podľa mňa za tým bolo to, že poprvýkrát išlo o jeho peniaze. V Nexte prichádzal o vlastný kapitál. V Apple išlo o peniaze Artura Rocka, akcionárov Wall Streetu. Nevnímali ich ako reálne. Ale v Nexte išlo o jeho vlastné peniaze, pričom doslova počul, ako letia z okna. Poprvýkrát sa zaujímal o zisky a straty. Začalo mu záležať na obchodnom úspechu. Stal sa z neho biznismen, ktorým nikdy predtým nebol. Trochu viac sa začal podobať na Billa Gatesa. Rok po návrate do Apple bol Steve Jobs späť pri kormidle a prišiel s novým plánom, ktorý veľkolepo predstavil svojim obdivovateľom. Rád by som dnes spomenul jedno z prvých a veľmi významných partnerstiev, ktoré sme uzavreli, a to s Microsoftom. Diskusie sa začali vlastne preto, že došlo k nejakým sporom o patenty. Som veľmi hrdý na obe spoločnosti, že sme sa vyhli opakovaniu chýb z minulosti a vyriešili sme tieto nezhody profesionálnym spôsobom. A dnes tu mám výnimočného hostia, ktorý sa k nám pripojí cez satelit. Ak je to možné, poprosím o spojenie. Dobré ráno.
Pre Apple som urobil niektoré z najzaujímavejších vecí vo svojej kariére. Bill sa úprimne tešil, keď sa Steve vrátil. Myslím si, že si uvedomil, že strata Apple ako úspešnej spoločnosti by tomuto sektoru neprospela. Vtedy sa ich vzťah zintenzívnil a zostal blízky aj naďalej. Bill to neurobil ako láskavosť pre Steva. Microsoft úspešne predával aplikácie pre Macintoshe a plynuli mu z nich zisky. Keby Apple skrachoval, Microsoft by prišiel o biznis so softvérom pre Macy. Šlo o licencie, ktoré musel chrániť. A fakt, že sa Steve Jobs správal trochu servilne, mu to len osladil. Gates mal aj ďalší motív, prečo Jobsovi pomôcť. Šlo o antitrustový súd v súvislosti s 10-ročným monopolom Windowsu. Som tu, aby som povedal svoju verziu a odpovedal na otázky o Microsofte a počítačovom priemysle. Dúfam, že moje svedectvo pomôže súdu vyriešiť problémy v tomto prípade. Bill, especially after the antitrust battle, najmä po tom protimonopolnom spore začala na Billa doliehať každodenná rutina pri práci v spoločnosti. Microsoft bol taký veľký a úspešný, že nastal čas, aby svoju pozornosť sústredil na niečo iné. Keď Gates odstúpil, Jobs dosiahol nové výšiny. Prišiel s novým konceptom, s reklamnou kampaňou Mysli odlišne. Išlo o návrat k pôvodnej idei jednoduchosti. Na Apple si najviac vážim, že našli spôsob, ako zložité veci zjednodušiť. To bol zmysel kampane Mysli odlišne. Donútila vás zamyslieť sa, a keď ste sa na produkty Apple dôkladne pozreli, naozaj boli odlišné. Geniálnym reklamným ťahom v prípade nového domáceho počítača iMac bolo dať užívateľom pocit výnimočnosti a nadradenosti voči bežnému svetu PCčiek. Steve si povedal, môžem donekonečna vyrábať Macintoshe, ale to bude nuda. V rámci stratégie digitálneho centra vytvoríme iPod, iPhone a iPad. To všetko sa bude dať pripojiť doma na počítač, ale ten sa stane už len podružným. Ľudia si budú počítače nosiť so sebou. S touto stratégiou prišli v rokoch 97 až 99 a Steve sa mohol zamerať na to, čo mu šlo najlepšie, na vývoj nových produktov. To bol typický Steve Jobs. Ja som alchymista, som kúzelník, nechám zmiznúť králika v klobúku. Nejde len o to, že ho vytvorím. Pohnem ovládačmi. Páčili sa mu veci, ktoré v sebe mali kúzlo. Produkty Steva Jobsa unikátne prispeli k zmene nášho spôsobu života. Išlo o nový digitálny svet jedinej značky, ktorá symbolizovala inovácie, pekný dizajn a jednoduchú ovládateľnosť. Produkty Microsoftu to nie vždy spĺňali. Bill podľa mňa trochu žiarlil na obrovské úspechy iPodu a neskôr iTunes, ktoré prišli ruka v ruke. Bol to Steveov triumf a z môjho pohľadu šlo o geniálny ťah. Pretože sa začal meniť spôsob, akým ľudia vnímali elektronické zariadenia. Veľkú zmenu priniesol iPod. Steve poznal a používal MP3 prehrávač. Už 2 roky pred iPodom ich bolo na trhu množstvo, ale kupovali si ich len technickí nadšenci. V Apple vyvinuli lepší hudobný prehrávač, ktorý vynikal jednoduchosťou ovládania. A potom našli spôsob, ako ho naplniť obsahom.
Tým samozrejme obrali o zisky hudobné spoločnosti. Tak povediac, ukradli biznis s hudbou vydavateľstvám, pretože tie si mysleli, je to síce zaujímavé, ale nebude to nič znamenať. O nič vážne nejde. Apple povedal vydavateľstvám, že ich cieľom je dosiahnuť za prvý rok 1 000 000 downloadov. 1 000 000 stiahnutí pritom dosiahli za prvý týždeň. Za prvý rok to bolo 100 miliónov a za prvé 2 roky miliarda. Hudobný priemysel sa tým navždy zmenil. A vydavateľstvá sa čudovali. Do čerta, ako je to možné? iPod, mobil a internetový komunikátor. iPod, mobil. Už vám to dochádza? Apple ovládol aj svet mobilov. S nástupom iPhoneu získal Jobs status moderného vizionára, schopného naplniť všetky potreby a túžby zákazníkov. Bojujúc s rakovinou si možno uvedomil, že nemá času na zvyš, ak sa chce zapísať do dejín. Dnes Apple nanovo vynašiel telefón. Viedol spoločnosť, ktorej sa darilo a prišla s úžasnými vecami. Už neplatilo, že by stál v tieni Billa Gatesa a Microsoftu. Apple sa stal nesmierne úspešnou firmou. Mal vyššie zisky z predaja iPhoneu než Microsoft celkovo. A dnes je najhodnotnejšou firmou na svete. Steve Jobs nezmenil svet. On len veľa vecí využil. To Bill zmenil svet. Bill urobil zo softvéru to, čím je dnes. Ak by nevytvoril štandardy ako MS-DOS a Windows a nepresadzoval veľmi dogmaticky ich zavedenie, nemali by sme technológie, akými dnes disponujeme. Myslím to globálne, nehovorím len o Spojených štátoch. Ovplyvnil svet tým, čo dosiahol so softvérom. A rozhodol sa urobiť to isté v rámci filantropie. Toto je moja posledná poznámka. V polovici roka v júli prestanem byť zamestnancom Microsoftu a začnem sa venovať iba svojej nadácii. Poprvýkrát od svojich 17 rokov nebudem naplno pracovať pre Microsoft. Nie som si istý, ako bude ten deň vyzerať. Možno bude trochu zvláštny. Čo by som mal posledný deň robiť? Požiadal som pár priateľov, aby mi pomohli sa na to pripraviť. Zdravím, tu je Bill. Bill Shatner zo Star Treku? Nie, ten druhý Bill. Bill Clinton? Mimo sveta populárnych hviezd a politických celebrít sa Gates rozhodol pomáhať zmierňovať utrpenie na našej planéte. S manželkou Melindou vedie nadáciu a stal sa najštedrejším filantropom v dejinách. Na Microsoft stále dozerá, ale dnes sa jeho sny upínajú k humanitárnym otázkam. Zapíše sa do dejín ako najväčší filantrop sveta, o tom niet pochyb. A aj Steve Jobs musel trochu zmeniť názor na Billa, keď videl, koľko dobrých vecí robí. Nie je to chlapík, ktorý žúruje s rokovými hviezdami a občas sa objaví na charitatívnej akcii. Určuje si dosiahnuteľné ciele, napríklad boj s maláriou. To sú úžasné veci. Ktorý jednotlivec v dejinách venoval na niečo 20 miliárd dolárov? Nikto. Len Bill Gates. Hrá, aby vyhral. Steve to nikdy neurobil. Nevenoval na charitu ani cent. Keď Bill Gates odišiel z Microsoftu a začal robiť veci, ktoré som pokladal za úžasné, napríklad podporoval boj s chorobami v treťom svete, v jednom rozhovore som Steveovi povedal, aj keď 10 či 20 rokov ničil technologický sektor, musíš byť hrdý na to, čo robí teraz. Steve sa na mňa pozrel a spýtal sa, čo máš na mysli? To, že rozdáva svoje špinavé zisky? Nebol ochotný priznať mu za to zásluhy. Zdravím, ja som Mac. A ja PC.